Dobrý nápad malej skupinky ľudí nadchol aj ďalších. Milovníci prírody a vodných športov čistili okolie vodnej nádrže Kráľova pri Galante. A mali čo robiť? Špiny bolo neúrekom. Kráľová za dobrého počasia raj vodných športov. A teraz? Športovci, dobrovoľníci, skrátka milovníci prírody obetovali voľnú sobotu na to, aby vyčistili okolie vodnej nádrže Kráľová. Športovci, ktorí chodia na kitesurfovať a windsurfovať a pridali sa k nám. Jednoducho sme sa rozhodli, že trošku si to tu upracujeme pred sezónou. Vyzerá to katastrofálne, ale tak snad to dáme aspoň trošku dokopy. 10 vriec, ale to sme tu naozaj na takú malú kúsočku, asi tak 10 metrov. Takže je toho naozaj veľa. Sklosený plast, použité plienky, silóny, hrúza. Vrecia aj odvoz smetí zabezpečil starosta nedalekej Šoporne. Každý pomáhal, ako vedel. Na niekoľko kilometrovom úseku bolo roztrúsených viacero skupiniek, pridali sa aj dobrovoľné hasičky. Je toho strašne veľa, prešli sme len nejakých možno 50 metrov a už nemáme vrecia. A vrecia sa naplňali a pribúdali a pláž bola čoraz čistejšia. Teraz toto pôjde na zberný dvor, normálne do kontajnera. Smeti nepriniesla len voda, k vodnej nádrži často merajú cestu ľudia len preto, aby sa tu zbavili svojich odpadkov. Podľa mňa by bolo úplne krásne, keby sa tak raz ráno zobudili a pred tým svojím domčekom na tom upratanom dvorčeku našli presne takúto kopu smetí, ktorú oni sem prinesú. Po práci si niektorí dopriali odmenu, prvý raz po zime vytiahli na vodu svoje pádlá a surfy. Denisa Cibulka, televízia Markíza.